Čaute, deň číslo 5 sme trávili celý v Universal Studios. Pôvodne som tam ani nechcel ísť. Mám totiž za sebou dve operácie srdca, prvú v roku 2012 a druhú v roku 2017. Takže adrenalinové extrémne kolotoče fakt nie sú moja šálka kávy, ale v Universal sú kolotoče skôr o vizuálnom zážitku a o vybrujúcej stoličke než o preťažení. Aj keď varovanie pred každou atrakciou typu nevhodné pri problémoch so srdcom, to tam dali aj pri Kung Fu Pande a to ide o kino, v ktorej sa ti sedačka pohne asi o 5 cm. Veď uvidíte za chvíľu. Takže pravdepodobne sa boja právnikov a chceli si to ošefovať. Ideme na Kung Fu Pandu. Kung Fu Panda za 3, 2, 1. Druhý najlepší zážitok hneď po vodnej show, ktorú si ukážeme na konci, bola jednoznačne štúdio tour. Tie kulisy, efekty a hlavne ukážka toho, ako sa to všetko robí, bolo to fakt dokonalé. Dokonca sme mali šťastie, jednom z ateliérok sa práve točil film. A keď raz v nejakom filme zbadať tieto dva Lexusy, tak áno, presne tam sme stáli. Hollywood baby! Fast and Furious, nice. Skylining. Just hoping to guess with their bags. It's nice. Okay, that's not good. Maybe he won't see us. I mean, waves though. I think we're good. Stop waving. I just said don't wave. You can. Okay, he's got a knife. He's got a knife. Norman, what are you doing? Where are you going? I don't like the way you're looking at the trail. Norman. Directors of all time. Bolo to super. Môj tip pre vás, kupujte si lístky na pondelok alebo na utorok, vtedy sú lístky lacnejšie a aspoň podľa našej skúsenosti minimum ľudí, skoro nikde sme nečakali. Najdlhší rad bol na Studio Tour a to bolo asi 15 minút, čiže easy. Very close. Show u Ollivandera bola super, hlavne ako vybrali malú fanúšičku a celý ten moment s prútikom, ale má to jedno ale. Po skončení jej povedal, že si ten vyvolený prútik môže kúpiť za $60. A to bola bežná cena, žiadna zľava. Jasne chápem biznis, peňažky a tak, ale trochu mi to prišlo ako nátlak. Lebo veď čo spraví rodič? Jasné, že ho kúpi, veď potom všetkom by ste pred vlastným dieťaťom vyzerali jak Voldemort, keby ste povedali nie. Ideme na... čo to je inak? To je Hogwarts. Je to Hogwarts ride nejaká projekcia. Ale je pondelok a nemáme express ani nič. Takže aj bez express pondelok sa to úplne dá a netreba nič platiť navyše. A teraz už spomínaná vodná show.
Druhý deň sme skoro ráno vyrazili smer Las Vegas. Po ceste sme sa zastavili na raňajky v legendárnej Peggysiu. Reštaurácia je totálny gíč, ale tam to proste patrí a jedlo mali dokonale. Po raňajkách sme sa ponáhľali do Vegas, prevzali izbu na hotely a rovno smer NHL. Hotelová izba bola čistá, s krásnym výhľadom na Vegas, samotný hotel mal všetko, reštaurácie, obchody, bazény a samozrejme kasíno. Jediná vec, čo mi trochu vadila, bolo spoločné WC s kúpeľňou, ale to je v hoteloch bežné, oddelené sa vidí málo kedy. NHL playoff! Everyone give me some space. Don't fall out, we fall into place. Every step walking with grace, amen. Keeping my foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. We fall down and land on our face, just to get up and finally escape. Wait, boom, boom. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? They live through the story they made, okay? Boom, boom. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Hey, legends don't die anyway. I was working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get right on every mistake. I give them a bite, they taking a plate. It's all been a feeling that I couldn't shake. So I just keep killing till I'm at the gates. We straight, we treat them like worms in a lake. They bake, just give me a drum and a bass. I skate and grind till I'm numb in the face, okay? Don't fuck up my day. Don't talk about clutch, I got ice in my veins. I'm coated in tray, I stick to the code. I'm glitching the game. I do anything for the win at the end of the day. I gotta cut to the chase. Everyone give me some space. 45 sekúnd do konca, Vegas prehráva 4-2 a arena je úplne prázdna, všetci odišli. Vegas prehral 4-2, úžasná atmosféra, aj keď Američania nevedia až tak dobre fandiť, ale Vegas vie robiť extrémnu show, bol to skvelý zážitok a odporúčam každému. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Boom, boom, boom. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Legends don't die anywhere. Ďalší deň bol znamení oddychu, chill pri bazéne s drinkom v ruke a neskôr ešte pohodová prechádzka po Vegas. Vegas má v noci štýl, ale cez deň hnus, betón, teplo a mesto bez identity. Momentálne sme na ulici Fremont, prejdeme celú odtiaľto až na druhú stranu. Let's go! Fremont vo mne stále zanecháva zvláštny pocit, úprimne tam by som sa už nevrátil. U noci na každom kroku, ale bez peňazí sa ani nepohnú. Neviem, u nás v Európe väčšinou ľudia niečo zahrajú, zatancujú a až potom si vypýtajú tip. Tuto bolo skôr naopak. Napríklad, tuto sme čakali vyššie 10 minút, ľudia hádzali peniaze a aj tak sa nič neudialo. Môj verdikt znie, že ak chcete objaviť Vegas, úplne vám stačia 2 dní. Ak teda nemáte na pláne nejakú show, koncert alebo event, ktorých sa tam koná fakt veľa. V ďalšej časti sa pozrieme do Arizony, Utahu, navštívime sféru a vrátime sa do LA, kde ukončíme túto sériu. Tak ak nechcete, aby vám niečo ušlo, kliknite na odber, hoďte like, pokojne aj koment a konštruktívnu kritiku tiež. Iba práve začínam a tá človeka posunie najviac. Alebo pokojne len zostaňte naladení.
Nie je to s Bohom, je to len ďalší bye. Bye, Sylvester.